Želám všetkým krásny večer. Som veľmi rada, že ste si dneska našli čas a teda aj chuť. A nasledujúcu polhodinku tu strávime s kvasinkou spolu. Prečo som vybrala tému kvasinka? Pretože je častá, pretože je celkom ťažko sa jej zbavíme a je veľmi vytrvalá, neustále sa vracia, čiže by bolo celkom fajn vedieť, čo s ňou. No, vy už viete, že to prepojím nejako západnú medicínu s čínskou medicínou, to už všetci poznáte, ale najprv si povieme, čo kvasinka vlastne je a toto vám viem povedať iba z hľadiska našej medicíny, z hľadiska čínskej vôbec nie, z jedného jediného veľmi jednoduchého dôvodu, že čínska medicína vznikla pred nejakými 4000 rokmi a vtedy neboli mikroskopy a ľudia netušili, že existuje niečo také maličké ako napríklad nejaké kvasinky alebo vírusy alebo baktérie, ale napriek tomu, že nevie, čo je kvasinka, tá čínska medicína vie s ňou veľmi dobre robiť, povieme si za chvíľku ako. Tak, kvasinka je huba. Patrí medzi huby, čiže patrí do rovnakej skupiny ako dubáky a muchotrávky. Je tam jeden rozdiel. Kvasinka je veľmi, veľmi maličká, je to jednobunková huba a je veľmi jednoduchá. Má veľmi jednoduchú stavbu a toto je kameň úrazu, pretože čím je niečo jednoduchšie, tak tým rýchlejšie sa to množí a práve preto nám dokáže kvasinka spôsobovať také problémy. My sme komplikovaní, my sa rozmnožujeme 9 mesiacov, ale kvasinka sa rozmnožuje v horizonte minút. A viete si to veľmi ľahko predstaviť. A síce, keď pečiete kysnutý koláč. Čo spravíte? Zoberiete kvasnice, tie kvasnice dáte do teplej vody, pridáte cukor, zamiešate kvások. Ak náhodou na ňo zabudnete a vrátite sa o pol hodiny, tak ten kvások je kompletne celý vyliaty po stole. Hej? Čiže toto je tá rýchlosť, ktorou sa tie kvasinky množia. My máme kvasinky v tele prirodzene, konkrétne sú súčasťou našej črevnej mikroflóry. Čo je ale dôležité, nesmieme ich mať veľa. To znamená, náš imunitný systém musí naozaj podrobne dozerať na to, aby sa nám kvasinka nepremnožila, pretože ona potom spraví veľmi zaujímavú vec a síce dokáže prechádzať cez stenu čreva, dostane sa do krvi, nasadne tam na taký nejaký vozíček a nechá sa rozvážať po tele a z toho vozíčka pozerá, že kde by boli také vhodné podmienky, že by vyskočila a že by sa tam začala rozmnožovať. Tá kvasinka, ktorá je v kvasniciach, je kvasinka pivná. My máme, teda ak máme kvasinku, tak prevažnou väčšinou je to Candida albicans, čiže kvasinka, myslím, že belavá. Čiže nie je to ten istý organizmus, ale je to ten istý druh. Hej, obidve sú to kvasinky a preto obidve tieto kvasinky vlastne majú rovnaké potreby a rovnaké nároky. Takže poďme sa pozrieť na tie podmienky, ktoré tá kvasinka potrebuje. Čiže čo si musíme zabezpečiť, aby sme si tú kvasinku hýčkali, čo samozrejme teda nechceme. Takže poďme ešte raz piecť. Kvasinku sme dali do vody, čiže kvasinka potrebuje vlhko. Tá voda bola teplá, čiže kvasinka potrebuje teplo. A ešte sme pridali cukor, čiže potrebuje cukor. Tieto tri veci. A toto je dôvod, prečo kvasinka sa vyskytuje najčastejšie ako kvasinka gynekologická. Hej? Pretože my ženy tam máme teplo, máme tam vlhko a o ten cukor už sa väčšinou nejako postaráme. No a poďme teraz hľadisko čínskej medicíny. Oni samozrejme sa na to zase pozerajú inak, kedy sa nepozerajú, že? Čiže nevedia, čo je kvasinka. Napriek tomu vypozorovali, že keď žena mala takéto nejaké problémy, hej, ktoré my popisujeme, už vieme, že je to mykóza, hej, že je to kvasinka, napriek tomu vedeli, že čo tá žena vlastne v tele má, aká disharmónia jej tam vznikla. Hej. Kedysi kvasinka nebola taká bežná, jak teraz, pretože ten životný štýl ľudí bol úplne iný. Tí ľudia si obrábali svoje políčka, stále sa pohybovali, na obed si dali hubovo
zeleninovú polievku a nezajedli to punčakom alebo dobožkou, čiže toho cukru naozaj jedli málo. Ale ak sa vyskytli kvasinky, tak Číňania vypozorovali, že žena, ktorá má kvasinku, má vlhko v dolnom ohnisku. Dolné ohnisko je oblasť panvy, kde máme vlastne maternicu, pošvu, čreva a močový mechúr. A v tejto oblasti je nejaké vlhko. Hej? Ako to zistili? Ako zistili, že v dolnom ohnisku je vlhko? Ľudia, úplne jednoducho, zistíte to veľmi jednoducho aj vy, a síce stačí sa pozrieť na jazyk. Pretože to, čo sa deje v organizme, tak to sa nám prejavuje aj na jazyku. Čiže keď máte vzadu na koreni, musíte poriadne vyplaziť jazyk, vzadu na koreni hrubý povlak, tak je veľká pravdepodobnosť, že v dolnom ohnisku je nejaké vlhko. Ono na tom koreni je ten povlak vždycky hrubší, pretože vlastne my stále máme v dolnom ohnisku vlhko. Stačí, keď sa nám naplní močový mechúr, hej, už je tam vlhko, ale v prípade, že je tam patologické vlhko, tak ten povlak je veľmi hrubý. Tak. No a teraz si predstavte, že v tej panvovej oblasti na tom dolnom ohnisku máme to vlhko a teraz to vlhko tam stojí a potrebuje sa cez to vlhko dostať energia čchy. My už vieme, že energia čchy musí prúdiť úplne plynule a úplne voľne, aby sme boli zdraví. Keď na niečo narazí, tak sa tam začne zašprajcovávať a už je problém. Takže čchy narazí na to vlhko v tom dolnom ohnisku a prediera sa cez to vlhko. A ako sa cez neho prediera, tak sa to tam celé prehrieva, hej, tá tekutina, to vlhko sa začína odparovať a zaúsťovať a vy už viete, k čomu smerujem. Týmto spôsobom si vyrobíme vlhké horko. Takže keď kvasinka natrafí na vlhko v dolnom ohnisku, tak sa celkom poteší, skočí do tej vody tam a povie, viete čo je tu, ale trošičku chladnejšie, akože není mi tu zle, ale potrebovala som trošku zakúriť. Ale keď kvasinka nájde vlhké horko, počúvajte, plavky, drinčiky, dážničky, ide. To je raj. Vlhké horko je pre kvasinku raj, ona sa bude kúpať v tom blatku tam, hej, v tom termále a keďže je taká šťastná, tak sa bude veľmi rýchlo rozmnožovať. No, ako vieme, či máme vlhko, či máme vlhké horko, ako náhle je povlak na koreni hrubý, biely, tak sme si vyrobili zatiaľ iba vlhko. Ale keď ten povlak je už tak dožltá, alebo naozaj že žltý, tak už sme si v tom dolnom ohnisku vyrobili priamo vlhké horko. Čo s tým? Tak, ako rieši kvasinkové infekcie západná medicína? Ja len veľmi okrajovo spomeniem, že kvasinka sa môže prejaviť aj na koži, čiže ako tak putuje po tom krvnom riečisku a pozerá, kde by sa mohla nejakým tam, kde by mohla skočiť a začať sa množiť a uvidí nejaký kožný záhyb, hej, čiže je tam nejaký záhyb v koži, ešte nebodaj sa to tam trošku potí, čiže je tam horko a pod je aj vlhko, tak tá kvasinka sa vie prejaviť aj tu. Na tieto typy kvasiník sa dávajú krémy antimykotické. A keď ide o gynekologickú kvasinku, toto vlastne my riešime najčastejšie nejakými antimykotickými čipkami alebo krémami. Otázka znie, má to zmysel? Čo sa vlastne stane, keď si dáme tam tie čipky alebo krémy? Hej? My tú kvasinku tam zlikvidujeme, hej, kvasinka sa dostane do kontaktu s čipkou, ježišmaria, to je hrozné a je po nej, hej. Ale my tam máme stále ďalšie kvasinky, ktoré nám kolujú v tom krvnom riečisku a pozerajú, kde sa môžu vylodiť a kde sa im bude dariť. A keď tá kvasinka sa vezie okolo toho dolného ohniska a vidí tam to vlhko, čo jej úplne vyhovuje, okamžite tam skočí a rozmnožuje sa znova. Čiže čipky a krémy majú význam, ak popri tom ešte my niečo zmeníme. Zmeníme životný štýl, spôsob stravovania. Hej? Ak my nezmeníme nič, na chvíľku sa tá kvasinka potlačí a za chvíľočku sa prejaví znova. Existuje ďalšia možnosť.
a to sú perorálne tablety. Gynekológovia ich z nejakých dôvodov nechcú predpisovať. Ja som počula, že sú drahé, neviem, čo je na tom pravdy. Naozaj sú veľmi vytrvalí v tých čipkách, v tých krémoch, aj keď ženu preliečujú už x krát. A naozaj, ak je ten gynekológ ústretový a ochotný, tak napíše perorálne tablety. Tá tableta spraví to, že my ju spapáme, niekedy jednu, niekedy je potrebné viac tých tabliet. A ona nezlikviduje len tie kvasinky, vlastne tie vaginálne, ale zlikviduje kvasinky v celom tele. Čo je v podstate lepšie. Zas to má význam vtedy, keď my následne niečo zmeníme. Pretože my sme sa nejakým našim štýlom k tej kvasinke dopracovali. A keď nič nezmeníme, aj keď tá tableta to vybije všetko, teda temer všetko, tak si tú kvasinku vyrobíme vlastne znova. Ja už teraz normálne počujem tuto, jak hovoriť, ale tieto tablety, aby som si fakt, že nedala. Chápem to, tie tablety sú dosť silné a možno niečo tam trošičku naťuknú v tom organizme, čo potom sa dá dať samozrejme dokopy, ale tie tablety sú výborná štartovacia čiara. Hej, čiže keď má žena kvasinku, tak ona sa cíti strašne zle. Hej, príznaky máme tvarohovitý výtok, svrbenie, pálenie, štípanie v oblasti genitálií. Genitálie sú celé začervenané a keď má žena kvasinku, tá kvasinka naozaj nedovolí celý deň na ňu zabudnúť, lebo je strašne nepríjemná. Čiže toto je prvá stránka veci. Druhá stránka veci je tá, že keď má žena kvasinku, ktorá sa opakuje x krát, tak to má následky aj na psychike. Hej? Žena sa trápi, sú tam depresie, je nešťastná, je tam beznádej, zúfalstvo a podobné pocity. Plus samozrejme môže trpieť partnerský vzťah, pretože stále sa tu rieši sexuálny život. Keď je partnerka mrzutá, nešťastná, smutná, hej, tak to ako nie je ideálne pre manželský alebo teda partnerský vzťah, ale čo má iné robiť, hej? Keď sa cíti zle, tak sa nemôže tváriť, že sa nič nedieje a byť jak slniečko. Preto hovorím, že tieto tablety niekedy nie sú taká veľmi zlá voľba, pretože oni tú kvasinku zlikvidujú radikálnejšie a vtedy vy vlastne dostanete priestor, aby ste začali riešiť niečo ďalšie, hej? Čiže áno, vtedy nasadíte bylinky, vtedy zmeníte stravu a celkovo vlastne životný štýl. A keď sa to spraví takto naraz, tak je naozaj veľká šanca, že tá kvasinka už sa potom vlastne nezopakuje. Tak, a ešte jednu vec k tomuto. Ak má žena kvasinku, vždy v každom prípade treba preliečiť aj partnera, pretože tá kvasinka sa prenáša. Ten partner nemusí mať vôbec žiadne príznaky, hej, pretože on tam nemá to vlhko a to horko, aby tá kvasinka tam bola šťastná, aby sa rozmnožovala. Tá kvasinka u neho proste nejakým spôsobom prežíva a čaká. A už si tak hovorí, prepána Jana, už nech sa ti tá partnerka prelieči a už sa chcem znova dostať do toho vlhka a do toho horka. Hej? Čiže sa môže stať, že partnerka sa prelieči, partner nie, pretože máme pocit, že je v poriadku a vlastne po prvom pohlavnom styku kvasinka je naspäť. Ono sa to aj volá, že ping-pong, pretože si to partneri navzájom prehadzujú aj tú kvasinku, preto treba preliečiť vždy obidvoch partnerov. No a poďme teraz na tie mimo liekovo-krémovo-čipkové možnosti. Takže dajme bylinky. Tak, západná medicína, alebo teda západná fytoterapia, keď rieši kvasinky, tak vyberá bylinky, ktoré podporujú imunitný systém. Čo dáva zmysel, hej? Pretože keď sa chceme zbaviť nejakého patogéna, náš imunitný systém musí perfektne fungovať a tie biele krvinky musí ich byť dostatok, musia byť dostatočne aktívne. Preto dávame tieto bylinky, môže to byť napríklad šípka alebo echinacea. Toto robí naša medicína. A teraz sa pozrieme, čo sme s tým vlastne poriešili. Hej? Čiže my si zaktivizujeme imunitný systém a
Keď je všetko tak, ako má byť, tak tie biele krvinky dokážu naozaj tie kvasinky výrazne potlačiť. Nikdy sa nezbavíme kvasiniek všetkých, rovnako ako sa nezbavíme baktérií ani napríklad, keď bereme antibiotika. Vždy tam nejaké množstvo baktérií zostane. V tomto prípade vždy zostane v tele určité množstvo kvasiniek. A teraz tie kvasinky tam putujú zase po tom tele a hľadajú, čo by spravili a idú okolo dolného ohniska. A v dolnom ohnisku nájdu vlhké horko, čiže to termálne kúpalisko, okamžite skočia hlavičku a začnú sa rozmnožovať. Čiže podporiť imunitný systém nestačí. Treba riešiť ďalšie veci. A tu už musíme prejsť na čínsku medicínu, teda čínsku fitoterapiu, lebo naša fitoterapia už toto nerobí. Čiže čínska fitoterapia rieši kvasinku tak, že odstráni vlhké horko, alebo teda vlhko z dolného ohniska. Oni ani nedávajú nič na posilnenie imunity, pretože jednoducho, keď zlikvidujeme podmienky, ktoré kvasinkám vyhovujú, tie kvasinky sa nebudú rozmnožovať, po chvíľičku začne ubúdať, až vlastne uhynú. Takže, ako sa to robí? Naozaj čínska medicína disponuje skvelými zmesami na túto kvasinku, čiže ktoré dokážu veľmi radikálne odstrániť vlhko alebo vlhké horko z dolného ohniska, ale o týchto zmesiach vlastne len takto hovoriť nemôžem, pretože oni sú veľmi silné a radikálne a treba vedieť, či si ich niekto nasadiť môže alebo nemôže. Čiže treba o nich vedieť podstatne viac. Pretože keby si ich nasadil niekto, komu až tak veľmi nesedia, tak naozaj môžu trošku tam niečo zle urobiť. Ale máme naše bylinky, takže, ktoré môžeme použiť v prípade, že máme vlhko, že ten hrubší povlak na koreni je biely. Tu môžeme dať bylinky, ktoré odstraňujú vlhko a sú neutrálne, lebo tam nemusíme nič chladiť. Hej? Čiže môžeme použiť napríklad prhlavu, prasličku, potom je tam rebríček alebo repík. To sú všetko neutrálne bylinky. Ak je ten povlak na jazyku do žltá, to znamená, že je tam aj nejaké horko, už siahneme po bylinkách, ktoré mierne chladia. No a takýmito sú napríklad, je tam aj púpava, ona je strašne studená, takže ona vie veľmi dobre robiť s vlhkým horkom, ale je úplne studená, čiže veľký pozor na ňu, pretože keby sa pila vo väčších dávkach alebo dlhodobejšie, môže zraniť slezinu, ktorá mimochodom už zranená je, keďže máme vlhko, to si povieme za chvíľku, a môže tá slezina, my budeme to vlhko odstrániť a ona ho bude tvoriť. Hej? Čiže s púpavou veľmi opatrne, ale máme tam bylinky, ktoré sú ochladzujúce a to sú zlatobil, vrbovka, lopúch alebo pír. Takže tieto bylinky ochladzujú, čiže z týchto byliniek môžeme vyberať, keď chceme odstrániť už vlhké horko, čiže keď povlak na koreni už je do žlta. Ale poďme ešte ďalej. Čiže, prečo máme v tele vlhko? My sme si ho nejako vyrobili, hej? My sme si ho, áno, vyrobili napríklad nevhodnou stravou, ale my sme si nevyrobili priamo to vlhko. My sme si stravou zranili slezinu, z pohľadu čínskej medicíny, a tá slezina začína produkovať to vlhko. Čiže nám nestačí dať tieto bylinky, ktoré ešte k tomu sú ochladzujúce. Počujete, keby slezina videla, že idete vypiť, ja neviem, vrbovkovo-zlatobilový čaj, tak by bola úplne z toho hotová, hej, pretože ona ochladzujúce veci neznáša. Ona má rada teplo. A preto k týmto bylinkám je vhodné pridať niečo, čo tú slezinu bude držať, hej, bude ju podporovať. Výborná na toto je napríklad slzovka. Ja už som spomínala minule, že tá slzovka je super, ale je trošku možno problém ju začleniť do jedálneho lístka, teda aspoň pre mňa, hej. Ja napríklad, keď chcem slzovku, tak vždy len vo forme nápoja čínskych mudrcov, pretože to naozaj ráno 4 lyžičky, či 4 odmerky do kaše a vybavené. Hej. Čiže slzovka, alebo potom je tam fuling a to je po našom, pornatka kokosová. Je to vlastne huba, ktorej sklerócium má tú vlastnosť, že veľmi dobre nasáva vlhko. Hej. Čiže keď si dáte pornatku,
vysaje to vlhko odtiaľ, kde nemá byť a to vlhko potom dokáže odtiec z tela preč. A poďme ešte ďalej. Takže vy už ste tam dali, teda my už sme tam dali tie bylinky, ktoré odstraňujú vlhko. Potom sme tam pridali bylinky, ktoré podporia slezinu. A tie bylinky teraz tam stoja, hej, pri tej vode a rozmýšľajú, že čo s tým? Akože to je veľká kaluž na nás. Čo s tým máme spraviť? Lepšie sa to urobí tak, keď sa to vlhko rozvíri. Hej? A to dosiahneme bylinkami, ktoré rozhýbávajú čchy. A tieto bylinky sú napríklad mandarinková kôra je na to perfektná, z našich meta, ale tá zase chladí. A potom je tam ešte napríklad šáchor hľuznatý. Ale my vieme pohybovať energiu čchy vlastne permanentne, keď budeme pridávať do jedla napríklad tie kuchynské bylinky. Čiže už som hovorila, že keď rozmolíte bylinku a ona vonia, tak viete, že toto je bylinka, ktorá rozhýbe čchy. Je to taká tá neposledná bylinka, ktorá vbehne do tela a všetko tam začne rozhýbavať. Je tu nuda, poďme, pohníme sa trošku. Hej. Čiže to je napríklad tymián alebo rozmarín, prípadne oregano, majorán, všetky voňavé kuchynské bylinky. Čiže tieto by sme mali pravidelne pridávať do jedla, aby sa tá naša čchy hýbala. Strava je veľmi dôležitá. Vždy, keď počujem slovo kvasinka, okamžite mi napadne slovo cukor. Hej. Kvasinka potrebuje cukor k životu. A tak potom je to jednoduché. Nebudeme jesť cukor a kvasinku vyhľadujeme a už ju nebudeme mať. No, ono to tak nie je, pretože tá kvasinka vás donúti k tomu, aby ste to sladké jedli. Ona vás normálne postaví zo sedačky a povie, choď do tej linky a daj si tú čokoládu. Hej, a vy fakt musíte ísť a niečo sladké si dať, lebo to je obrovská potreba, hej, toho cukru. Takže tuto by sa to nejako hodilo ošetriť a dá sa to napríklad spraviť tak, že nebudeme siahať priamo po cukre a po sladkostiach, ale si napríklad uvaríme koreňovú zeleninu a budeme jesť mrkvu uvarenú, tá je sladká. Hej? Alebo si uvaríme obilnú kašu, ktorá tiež je sladká, ale zase nie do takej miery, ako tie sladkosti, čo bežne predávajú v obchode. Čiže z pohľadu západnej dietetike, čomu by sme sa mali vyhýbať, všetkému, kde je cukor, čiže naozaj cukor, sladkosti, všetky koláčiky, čokoládky, cukričky, všetko. A tomu, čo obsahuje kvasinky. Alebo môžeme to preložiť kvasnice. Hej? Čiže chlieb, pečivo a tak ďalej. Všetko, čo kysne. Prečo? Pretože náš imunitný systém bojuje s našou kvasinkou, ktorú máme v tele. A my do tela pridáme ďalšie. To je jedno, že sú upečené, hej, ale tie kvasinky tam sú a ten imunitný systém sa bude sústreďovať nie na tie kvasinky, ktoré má likvidovať, ale na tie, ktoré sme vlastne dali do tela tým chlebom alebo tým rožkom, alebo ešte sa treba vyhýbať alkoholu a hlavne pivu a vínu, pretože všetky sú robené týmto kvasným procesom. Čo sa týka čínskej medicíny, keďže príčinou je vlhko, tak by sme mali obmedzovať alebo teda vylúčiť potraviny, ktoré prinášajú do tela najviac vlhka, a to je mlieko a mliečne výrobky, ďalej cukor, to je to isté ako po našom, takisto bielu múku, čiže takisto chleby, rožky a tak ďalej. Naša dietetika to robí kvôli kvasinke, čínska dietetika to robí kvôli vlhku. A okrem toho by sme nemali jesť veľké množstvo surovej zeleniny a veľké množstvo ovocia, pretože vo väčšom množstve takisto zavlhčujú. No a teraz čo áno? Naša dietetika v tom má jasno, jedzte veľa vlákniny. Hlavným zdrojom vlákniny je hlavne zelenina alebo ovocie, alebo ešte vlastne celozrnné takto obilniny, také celozrnné produkty. Naša dietetika to ťahá vždycky tak do toho surova.
hej, že surovú zeleninu, ale naozaj tu treba trošku dať na tú čínsku medicínu a naozaj tepelne tú zeleninu upraviť a k nej si dať nejaký menší prídavok surovej zeleniny. Čiže môžeme ju udusiť, uvariť, pripraviť na voku, napariť a tak ďalej, len nie je veľké množstvo tej zeleniny surovej. No a čo áno, čínska medicína, sú to potraviny, ktoré odstraňujú vlhko a ktoré podporujú slezinu. Čiže varená koreňová zelenina je topka, ďalšou vlajkovou loďou sú obilné kaše. Čiže toto je strava, ktorou sa slezine najviac zavďačíte. No a potom sú to ďalšie ovocia, zeleniny a tak ďalej, ktoré odstraňujú vlhko, takže povedzme si nejaké príklady. Zelenina, je to napríklad redkvička alebo šalát. Tieto veľmi teda tepelne neupravíme, čiže to môže byť ten prídavok. A potom je tá zelenina, ktorú naozaj vieme tepelne upraviť, čiže je tam nejaká brokolica, tekvica. Čo tam ešte? Počkajte. Špenát, kapusta. Potom ovocie, nie vo veľkej miere a už vôbec nie sladké, prosím, nejedzte melón vtedy, hej, keď náhodou je nejaký problém, ale odporúča sa napríklad drobné ovocie, čiže rybezle, maliny, černice, čučoriedky. Tak. Dobre. Potom nejaké strukoviny veľmi dobre odvádzajú vlhkosť, napríklad fazolky adzuki alebo fazolky mungo. No a potom obilniny, v podstate všetky okrem špaldy a pšenice, lebo pšenica tá veľmi zavlhčuje, špalda trošku je na tom lepšie, ale predsa, čiže môžeme napríklad jesť pšeno, rýžu, pohánku a podobne. No a ešte k strave. Nemali by sme jesť potraviny, ktoré nie sú čerstvé, z jedného dôvodu. Ak napríklad niečo sme už dávnejšie uvarili, alebo sme kúpili niečo pred koncom dátumu spotreby, môže sa stať to, že sú tu nejaké nežiadúce mikroorganizmy, hej, nejaké baktérie, povedzme už pomnožené. A čo sa vtedy stane? Váš imunitný systém dozerá na kvasinku, a vy vtedy do tela prinesiete nejaké baktérie a imunitný systém povie kvasinke. Počkaj kvasinka, teraz chvíľu počkaj, ja tu mám nejakú robotu, za chvíľu sa vrátim. No ona nepočká, hej. Čiže naozaj v tomto čase nezaťažovať organizmus nejakou ďalšou náložou, hej, ktorej sa musí venovať imunitný systém. Čiže naozaj čerstvo varené potraviny, čerstvo nakúpené potraviny. No, dobre. A ešte na záver nejaké také odporúčania, čiže západná medicína odporúča probiotika, ktoré vlastne upravujú mikroflóru v čreve. Áno, môžeme, je fajn, že sa tam dostanú nejaké tie vhodné baktérie, ktoré tú kvasinku budú utlmovať a držať ju na úzde, ale z hľadiska čínskej medicíny probiotika sú studené, takže s mierou. Ďalej sa odporúčajú vlastne vaginálne laktobacily, čiže je to nejak vo forme čipkov a táto čipka, tieto laktobacily vlastne tiež majú upraviť v pošve pH a zároveň aj tú mikroflóru, čo je super. Akože naozaj sú s tým dobré výsledky, čiže kľudne kúpiť nejaké laktobacilové čipky, dať si 10-dňovú povedzme kúru a potom aspoň 1-2 krát do týždňa preventívne, aby to prostredie v tej pošve bolo vlastne také vyrovnanejšie. Ale samozrejme popri tom bylinky, strava, hej, bez cukru, čiže nedá sa spraviť jedna vec, musí sa to robiť kompletne všetko, čo sme si povedali. Oblečenie. Spodné prádlo by nemalo byť z umelých vlákén a nemalo by byť veľmi tesné, pretože sa to tam prehrieva. Malo by byť nejaké bavlnené, nejaké voľnejšie a už vôbec nie nejaké tangá, hej, pretože ak my sme si povedali, že kvasinka sa musí z črevného traktu dostať do krvi a z krvi sa potom dostane naspäť do pošvy. Tuto má priamo, hej, okamžite z čreva sa dostane do pošvy a kvasinku máme na počkanie, čiže tangá nie. Sedenie. Veľa sedíme.
aj my už tu dlho sedíme, ale už za chvíľku končím. Ako náhle sa dlho sedí, tak zase nehybe sa to tam, je tam stagnácia, prehrieva sa to tam celé, čiže náchylnosť na mykózy rastie. No a ešte jedna vec, ženy, ktoré naozaj majú problém s kvasinkami, tak by sa, kým sa teda nevyrieši tá situácia, mali by sa vyhýbať pobytu v bazéne a už vôbec nehovorím o termálnych bazénoch, hej. Prečo? Pretože problém je vlhko. Skočíte do bazéna, máte vlhko. Ak sa dostanete do termálnej vody, tak máte hneď vlhké horko a kvasinka hneď na ceste. Dobre, takže to je všetko, ale ešte na záver úplne na záver jednu vec. Ja tu zase musím povedať pár slov k prevencii, aby sme si vlastne my tu zvykli na to, že tá prevencia existuje. To znamená, aká bude v tomto prípade prevencia? Veľmi jednoduchá. Čiže keď skončí vysielanie, tak sa postavíme a pôjdeme sa pozrieť do zrkadla na svoj jazyk. Dole, na koreň, dozadu. Ako náhle zistíte, že tam máte hrubý povlak, tak už sa hneď treba zamyslieť, že niečo nie je celkom v poriadku a naozaj by som mal napríklad znížiť cukor alebo mliečne výrobky, alebo si dať nejakú bylinku na odvlhčenie chvíľkovo, alebo už len tú slzovku, hej. Kúpite si nápoj čínskych mudrcov, dáte 4 odmerky každý deň. Toto je prevencia, hej. Čiže pozrieme sa na jazyk, my sme tu, je nám dobre, ale zistíme, že máme povlak na jazyku, niečo s tým spravíme a vrátime sa. Ako náhle s tým nebudete nič robiť, tak sa človek môže naozaj dopracovať aj k tej kvasinke a potom tá cesta naspäť je zložitejšia a zdĺhavejšia. Tak, to je na dnes všetko. Veľmi pekne vám všetkým ďakujem za pozornosť. Ak máte nejaké otázky, kľudne napíšte do komentára, odpoviem a ešte vám želám krásny večer.